Tak, pozrite sa na to cesto. Robil som z kila a pol, takže budú chlebíky rôzne. Dneska vyskúšam palestínsky chlebík so zatarom korením. Potom urobím turecký s jogurtom a sezamovými semienkami a obyčajný chlebík. Takže ideme na to. Toto je veľmi hydratované cesto, hej. No, mal by som asi pomúčiť. Dám múku. No dobre, no. No poď von. Kúknite, hej, krásne vyšlo von. Perfektne nakysnuté. No dobre, tak rozdelím na 3 časti, približne rovnaké. Tak nejak, 1, 2, 3. Tak, toto si dám späť do misky, lebo z toho bude chlebík zajtra. Tak. A tieto si ideme pripraviť. Trošička múky, cesto dám tu, jak sa lepí. Len ho poskladám. Tak. OK. Pomúčim a nechám odpočívať. Teraz to druhé. Rovnako. Kúknite na to. Tak, poskladám. Tak zatiaľ. A nechám odpočinúť asi 20 minút. Zatiaľ si pripravím pekáč a všetko, čo potrebujem. Poďme na to. Takže čo budeme potrebovať na ten chlebík palestínsky? Cesto už tu je, odpočíva. Dobrý olivový olej. Dajte si tam, koľko chcete. Deci. Necelé deci. Tak nejak. Ja mám green zatar, olivový olej, takže je to vlastne bylinky miešané. Hlavne tymián a sezamové semienka a ďalšie korenia. A to cesto. Počkajte. Čik došiel. Ale veľmi ľahký. Urobíme si unboxing medzi tým. Plečové masky od Biodance. No super, ale načo také veľké balenie. Umiem si ruky. Tak. Dám ho na múku, teda na papiere. A pootvorím ho, roztiahnem ho nejak. Takto nejako. Teraz si zoberiem ten olivový olej so zatar korením a natrím to na celé. Urobím prstami dierky do toho. A toto ide na horúci plech a do rúry 200 stupňov, asi 20 minút maximum. Toto je turecký chlebík. Rovnaké cesto, len trošička inak ho spravím. Že pomúčim ešte trošička a rozprestriem. Čiže placku takú dosť veľkú. Beriem si misku, grécky jogurt, dám si to do misky. Tak asi. Žltko. Takže žltko potrebujem, bielko si nechám na čo iné. To ide do jogurtu a dobre to zamiešam. Teraz toto nalejem na to, rozotriem a teraz sa s tým ideme hrať. Počkajte, opláchnem ruky. No. Najprv takto dookola urobím takú ako keby obruč, či čo, jak to nazvať, to je jedno. A teraz proste také, ako takú mriežku pokúsim sa, hej, tak, teraz tak týmto smerom. Sezamové semienka, stačí jedno, ale ja dám 2, nech to vyzerá krajšie trošička. Takže biele sezamové semienka posypem. Asi. A toto ide do rúry a opečieme asi 20 minút, 200 stupňov. A potom ochutnáme. Tak, tu ich mám, pozrite sa.
turecký chlebík, zabudol som meno, palestínsky chlebík, zabudol som meno. Aj toto je jogurt, sezamové seminka a tu mám olivový olej a zatar korenie. Ideme na to. Nakrájam si to. Tak. Aj tento druhý. Kúknite sa na tie dierky. Krásne chrumkavý, mekúčky. Čo to je? Lahotka. Ten jogurt vytvorí taký povlak, takú kôrku, ako keby. Je to výborné. Kúknite. Toto je dačo iné. Wow. K tomu humus alebo k polievke by boli úžasné.